good for this first time, good approach, good mentality of the team. We try to play forwards with good actions and finally we scored twice. That means that it was okay and we didn't concede a goal. And then in the second half we made some changes and we didn't start well. Later through the game we had some good actions for the first time. We have to be satisfied and now for sure we have to work hard to be prepared. Myslím si, že sme to zvládli celkom dobre, keďže super hral generálku. 2-2 není zlý výsledok, prvý polčas sme dali 2 góly, viedli sme 2-0. Druhý polčas sme dostali 2, takže 2-2 myslím si, že zaslúžená remíza. Viem ešte, že v tej medzihre viem hrať lepšie, viem, že ešte musím viacej nabehať, aby som viacej vládal, keďže som moc toho nenatrénoval počas tej zimnej prestávky, keď mi vyberali vlastne šroby z tej nohy, ale dostávam sa pomaličky do toho a som rád, že som zdravý. V druhom polčase sme dostali pomerne vlastne 2 góly, čo je v podstate dobre. Za stavu 2-0 nemôžeme dostať 2 góly a tria sa o výsledok. Sme doskúsali tým na to, aby sme udržali takýto zápas a musíme to dotiahnuť do víťaz do konca na budúce. Ty si po zranení v podstate prvýkrát bol váčku, čo sa týka zápasového vyťaženia. Ako si sa cítil na ihrisku? Tak cítil som sa super, že som mohol zasiahnuť ešte na polčas a tým. Veľmi si vážim šancu v príprave. Dúfam, že budem naskakovať ešte aj do ďalších zápasov a verím, že každý zápasom bude podávať lepšie výkony.